Ktorý z elektrospotrebičov využívate najviac? Žiaden. Prečo? Neviem. Žiadny nepotrebujete k životu? Nie, žiaden nič. Vôbec. A ako si varíte alebo zohrievate vodu a tak? No, na kachliach. Čiže vôbec? Nič absolútne? Nič vôbec. Ani mobil? Nič? Nie. Vysávač fén? Nič. Šporák a rúru, mikrovlnku, vanu, kovnicu, všetko, práčku. A keď ste boli mladšia, tak ako ste to predtým robili, keď ešte tieto elektrospotrebiče nefungovali niektoré? Zohrievali na šporáku, na klasickom, na drevo, čo bolo. Šporák, no. Takže teraz sa vám to zdá výhodnejšie, hej? No, ako pre starších je to výhodnejšie aj v bytovke, keď už nevládzeme robiť. A je nejaký elektrospotrebič, ktorý nemáte a chceli by ste si ho kúpiť? Zatiaľ máme všetko, čo potrebujeme. Ktorý z elektrospotrebičov využívate najviac v domácnosti? Myčku. Tá sa vám zdá taká najpotrebnejšia? No, ale najviac sa používa. A keď nebola, tak vám to tak vám chýbala? No, nechýba, keď nebola, tak sa nepoužívala. A už by ste si nevedeli bez nej predstaviť život? Vôbec nie. Vôbec nie. Raz dotýkam sa púšťa. A to stačí umyť, a to ide. A ktorý elektrospotrebič vám v domácnosti chýba? Všetko je to. Pračka, myčka, telefón, televízor, rádio, žehlička, chladnička, mraziak, všetko je to. A nič nie je také, čo možno nie je až tak potrebné, ale by ste to chceli? Neviem, nespomínam si. Ktorý z elektrospotrebič využívate najviac v domácnosti? Najviac plynový a onú mikrovlnku. To také najčasť. A onú chladničku a mrazničku, to je automatické, ako vždy. Čiže už si bez toho neviete predstaviť? No, to sa nedá už ani žiť. Alebo viete, ako bola kedyčak, keď neboli oné chladničky, tak sa dávalo do vody, alebo do, kde mali studne vybudované, tak do studne dávali. No, čiže neviem, no. A je aj niečo také, čo vám v domácnosti chýba, že by ste ešte chceli nejaký elektrospotrebič? No, tak ono je viacej tých elektrospotrebičov, ktoré by sa zišli, no len už sa nedajú inštalovať. My máme takú malú kuchyňu, že tam sa nedá nič už dať. Jedine ten kredenc a tieto veci, čo máme, mikrovlnku a tie, no, mrazničku, chladničku a takéto veci inšie, tam ozaj nevojde. Však neviem, možno, že poznáte tieto bytovky tuto. To boli také malé kuchynky, len ozaj. A ktoré by sa vám zišli, tie elektrospotrebiče? No, tak ono by sa zišlo aj oni, aj umývačka riadu, ale už keď sme zatiaľ, keď sme boli viacerí, tak sme ho nemali, aké teraz, keď sme už len traje, tak to už každý umiera a má pokoj. Inšie nič takého. Ktorý elektrospotrebič využívate v domácnosti najviac? Chladničku, vysavač, rýchlovarnú kanvicu, elektrickú rúru, práčku. To neviem povedať, že kto je na prvom mieste, podľa toho, akú mám robotu a že treba rýchlo. A vedeli by ste si bez nich ešte predstaviť život? Keby som musela, tak hej, ale radšej o tom ani neuvažujme. A je aj nejaký elektrospotrebič, ktorý vám chýba, ktorý nemáte a chceli by ste mať? Asi nie. To, čo potrebujem na také uľahšenie domácich prác, to mám a v pohode. Chladničku a také domáce. Mikrovlnku. A niečo také špeciálne, čo netreba v domácnosti, ale máte to, aby vám to uľahčilo život? Ani nie. A je niečo, čo by si chcel, čo ti chýba? Asi nie. Nejaký elektrospotrebič, ktorý by si na niečo využil a chcel by si to videl v nejakom letáku? Alebo elektroniku.
Tak asi taký veľký televízor. Taký s plochovou obrazovkou? No asi taký. A nemáte taký doma? Taký menší od... Čiže ty by si chcel taký poriadny, veľký, hej? No asi hladnička, práčka, to sú také najbežnejšie. A vedeli by ste si ešte bez nich predstaviť život? Už asi nie. Už asi nie v dnešnej dobe. Ťažko. A je aj nejaký elektrospotrebič, ktorý vám chýba a chceli by ste ho? Momentálne v domácnosti nie. Mám asi všetko, čo potrebujem, tie elektrospotrebiče. A mimo domácnosti? Tak mimo domácnosti, tým myslím zase dielňu, áno, garáž, a tam stále niečo uchybuje, samozrejme. Či sú to brúsky, či je to vrtačka a podobné veci. A keby človek chcel vlastne všetko mať, to sa nedá. Takže tam uchybuje, ale ako v domácnosti, čo sa týka domácnosti, tak tam nie. Tam mám všetko. Od počítača, cez televízor a tak ďalej, komplet. A bez toho život si v dnešnej dobe už asi nevie predstaviť nikto. Šporák. Vedeli by ste si bez neho ešte predstaviť život? Určite nie. A je nejaký elektrospotrebič, ktorý vám chýba a chceli by ste? Umývačka riadu. Aj si ju časom zadovážite? Určite. Určite áno. Ktorý elektrospotrebič využívate v domácnosti najviac? Možno umývačku riadu. Tá sa dá taká najpotrebnejšia? Ale ani nie. Keď je nás je málo, tak sa to nevyužíva. Nie je až tak veľmi potrebná, ale pre chlapa je to pomôcka. A bez čoho by ste si nevedeli predstaviť život? Bez ktorého elektrospotrebiča? Možno bez televízora. Som dôchodca, tak ten televízor nám najviac pomáha. A je nejaký elektrospotrebič, ktorý vám chýba, ktorý by ste chceli? Ja ani nie. V podstate to, čo viem, čo potrebujem a viem používať, tak mám. Notebooky máme aj zo 3 doma. Mobily má každý.